čas. Ja tam ešte No, keď chceš, môžeš ísť hore. No, nie, to... Jak sa mi zle s tým kolenom vystupuje hore. Nasleduje zastávka Next stop, Zimný štadión. Ice Hockey Stadium. Nechceš asi štiplovú žuvačku, že? Chceš? Ja? Si nezabral tie sladké, čo som kúpila? Či už si ich spapal? Tie tiktoky? Ha? Tie tiktoky? Nie tiktoky, tie cukriky. Ešte nie. Nie cukriky, žuvačky, tie jahodové, či ako sa ti to Ešte mám. Máš ešte? Dobre. A chceš tiktok? Tiktok? Mhm. Jaký? No to u nich máš taška. No. Chceš? Takže my dvaja? Ha? My dvaja? Čo my dvaja? Budeme cestovať. No nejde, nechcú ísť. Povedal, že sa im nechce. To nevadí. Zimný štadión. Dobre. Ice Hockey Stadium. Na budúce pôjdem s nimi. Keď budú chcieť. Esmia? No môžeš ísť aj ty, ja neviem. Keď budeš 11:57 ti platí isto. To je super. Ja či ešte hodinu. Nasleduje zastávka Next stop, Trnavské mýto. Musíš si niečo len stavu. Máš aj vodičku, aj zelené tyčinky. Vidíš mimo prevádzky? Aj táto je mimo prehľad, tak ale niečo sa muselo stať. No. Tak prosím. To je 658, nie je extrémina. Aha. A vidíš, 9 stojí. Ešte šťastie, že stojí takto. Ale niečo sa muselo stať. Pozri sa, tu sú už opravali. Tuto majú toto. Tu sa niečo udialo. Takže nejdu ani tam električky, ani na smeť. Tak stojí. Zelené stojí. Tak jedine budú musieť ľudia ísť na trojku. Vieš, lebo vidíš. Musíme si dneska deň spraviť, takže nejdeme na električku. Nasleduje zastávka next stop, Račianske mýto. Uvidíme, či pôjde trojka. Ak pôjde trojka, tak to je OK, ale ak nepôjde ani trojka, tak niečo sa udialo. Sme čakali na Zlatých hviezdov jedine autobusy. Máš ešte týpy? Teraz tuto na Račianskom mýte pozrieš, či či pôjdu trolejbusy, električky, či pôjde trojka. Oli, tu som bývala. V tom dome som bývala, keď som bola malá. Ale len 2 roky som tu bývala. Teraz pozerám. Áno, išla tu trojka. Aha, vidíš, tak X3 ide. Krížne sa muselo ísť. Lebo stade ide. Aj stade, vidíš, ale tam zase už stojí autobus, to bude asi tá X4. To by som uvedla však. Ale babka, keď sme išli, že sme tuto vyskupovali na trojkou, tak som... Mohli by sme potom Nasleduje zastávka next stop, Karpatská. No. Lárka má sestru Nelku. No. A ty? Si jedináčik, maznáčik. A ty by si chcel sestru? No. Aj brata? No. Áno. No. Môžete si adoptovať s ockom. A s maminkou. Ešte. Áno, to je dobre, toto. No, veď dá sa adoptovať ešte jedno. Keby maminka chcela.
station. Jak nám to rýchlo ubehlo však. No. Teraz uvidíme, keď... A my keď pôjdeme z Kolivy, my môžeme ísť aj trojkou na obchodnú a z obchodnej môžeme ísť na Nivy. No. 42. Však? Môžeme Áno. ísť aj tak. A tu hádam trojka chodí. No keď my sa vrátime z Kolivy, už budú chodiť električky a cykletky, však? A chodí každých 15 minút, hovoríš? Asi áno. Áno, dobre. Pozrieme tu, či nie je na tom displeji 44. Áno, 13 minút. Za koľko? Hlavná 13. stanica. 13? Main station. Dobre. A vidíš, sa nadojde 40. Konečná zastávka. Prosím, vystúpte. Ďakujeme, že s dopravným podnikom Bratislava cestujete ekologicky. Potom sa zmení na 40. Thank you for using eco-friendly public transport.